OK, čaute priatelia, moje meno je Askola a vítam vás pri dnešnom ďalšom ochutnávacom videjku. V dnešnom dieli budeme mať takú jednu známu vec, ktorú máme podľa mňa všetci radi, a to sú konkrétne mrazené píce. Ten, kto nemá rád mrazenú pizzu, tak podľa mňa neexistuje taký človek. Myslím si, že každý má rád mrazenú pizzu. Ak máš rád mrazenú pizzu, môžeme napísať do komentáru OK, mrazená pizza. A preto si aj my dneska zrecenzujeme nejaké tie mrazené pizze, ktoré boli dostupné v obchodoch. OK, takže tu ich mám pripravené. Plný stôl tých okos pizze, podľa mňa to je sen každého človeka, mať plný stôl pizze. Máme tu teda 4 kúsky. A konkrétne sú to tieto. Táto tu, Tesco Quattro Formaggi, vlastne Tesco pizza nejaká. Takto vyzerá obal, toto je ona. Ako ďalšiu tu máme Kauflandiacku. Tu máme samozrejme Ristorante pizzu. Takto vyzerá obal, Ristorante pizza. Tuto podľa mňa asi každý pozná. To je asi najznámejšia pizza. Potom tu máme takúto z Lidlu. Deliziosa. Všetky tieto pizze majú 340 gramov, len táto jediná, táto z Teska, má 340 gramov. Čo je celkom zaujímavé, ale nás hlavne zaujíma, že ako teda chutia. Poďme si prejsť teda na prvú pizzu a tá bude teda táto Tesco pizza, naša najťažšia pizza. Táto pizza nás vyšla presne toľkoto, €79, čo je celkom fajn cena na takúto pizzu a na to, že je teda najťažšia. A na tejto pizzi sa nachádza presne sír, mozzarella, Edam, gouda a gorgonzola. Počkaj, to mi nevychádza. 1, 2, 3, 4, 5. Je možné, že tam je 5 sírov? So sírmi mozzarella, Edam, gouda, gorgonzola a emmental. To je 5, nie? Máme tu nejaký bonus. Kokos pizza, ktorá je najťažšia. Tesco. A ešte tu máme aj bonus sír. Wow. Wow. Prečo sa volá Quattro Formaggi, keď to je vlastne 5? Jak sa povie 5? Uno, duo, tre, quattro, cinque. Cinque pizza. OK, mohli tomu dať názov Cinque pizza, bolo by to celkom zaujímavé, bolo by to trochu obzvláštenie a nebolo by to úplne rovnaké, ako majú všetci ostatní. Poďme sa na ňu trošku pozrieť, trošku zblízka. Takto vyzerá polka, ja som si jednu polku rozrezal a druhú polku som nechal takto v celku, aby ste to videli. Tuto som si už kusol, ešte keď bola surová, lebo som bol hladný, mal som chuť na pizzu. Vyzerá, že tam je celkom dosť málo základu, ten základ je taký viac do oranžova ako do červená. Vonia klasická pizza so syrom. Nie je tam nič také prenikavé, čo by mi utvoril môj citlivý nožtek, že by som si povedal, že I smell that. Je taká trochu tvrdšia, ten základ je snažne taký tekutý, dosť taký riedký. Je fajn, ale je taká trochu tvrdšia. Taká tvrdšia. Tvrdšia, že zakusnem do nej a je tvrdá. Ja si osobne myslím, že táto pizza je fakt akože dosť dobrá na to, že stojí €70. Tak je to celkom chile. Normálna klasická pizza, ktorú by som úplne bežne zjedol, ale je to čo ja. Úplne, no neviem, či chrumka vásko, tak by som taký betón trošku jedol. But it's not that bad. Keď si vezmeme teda pizzu, mrazenú pizzu, a neprirovnáme to veľmi k originál pizzi, ktorú dostanete v nejakej reštaurácii, asi aj 8 bodov z 10. Deliziosa. Je to pizza z Lidlu, vyrába tu nejaký Alfredo. Alfredo, to sa celkom hodí akože na pizzu. Alfredo! Pronto, pizza, prosím. Trattoria Alfredo. Akože, s názvom sa celkom vyhrali, si myslím. To sa mi ľúbi. Mám strašne rád taliansky jazyk. Taliančina sa mi dosť páči. Takisto ako aj španielčina. A vlastne aj Askola pochádza z taliančiny. Wow. Wow. Na tejto pizzi sa nachádza mozzarella, Edam, cheddar a syrom s modrou plesňou na dopečenie. Takže tu máme iba 4 syry. Ten cheddar tam je akože celkom chválihodný. Som rád, že tam je cheddar. Cheddar je celkom fajn, ale na burgeroch hlavne. Táto pizza nás vyšla €49, takže je lacnejšia od tejto Tesco pizzy. Čím lacnejšie, samozrejme tým lepšie, keďže sa jedná o mrazené pizze. Na prvý pohľad si môžeme všimnúť, že tá pizza je much more jemnejšia, much more taká gumenučka. Cítim tam ale hlavne taký klások, proste také niečo alkoholové a klások má takú alkoholovú vôňu, takú prímes alkoholu, jak keby. Tak to vyzerá zblízka. Jak sa na to pozriem, tak na tej pici dosť chýba ten sír s tou modrou plesňou. Je akože vidno ho tam trošku, že tam je. Napríklad tu je, no ale podľa mňa tu nie je teda veľmi. Dosť to odflakli, takže OK, tam už vidíme tú cenu, že to €49 nie je až tak veľa. Ja si to idem rovno ochutnať, takúto mekučku picku. Je dosť meká, je dosť
taká gumená. Ten pretlak tam je taký dosť lacný. Je to také skôr vodové ako pretlakové. Ale ten pretlak mi akože fakt nechutí. Vidno na tej pici, že je taká lacná. Je dosť lacná. Tejto pici dávam 5 bodov z 10. Možno 4. 4 body. To bolo z Lidlu. Úplne to chutí ako pizzový rožok, keď z Lidlu. Totálne. To je úplne takisto vyrobené podľa mňa. Len toto je také chrumkavejšie trošku. Môžeme si prejsť na ďalšiu pizzu, na konkrétne najdrahšiu pizzu. A to je konkrétne Ristorante pizza. Ristorante pizza Quattro Formaggi. Naša spaty zatiaľ najobľúbenejšia mrazená pizza. Ja si dávam ešte samozrejme Hawaii, nie len Quattro Formaggi. Približne viem ako chutí a preto som ja možno trošku zrovnával s týmito. Tak v mysli. No ale poďme si ju teda zhodnotiť vlastne na video, že aká je. Tá pizza je taká, že je meká, tuto, je taká mekučka, ale nie je to až moc meké, je to také trošku aj chrumkavé. Takže myslím si, že takouto tvrdosťou a takouto mekosťou je tak... Niečo medzi, je to proste úplne akurát. A aj tie konce sú tiež akurát. Na tejto pici Ristorante sa nachádza konkrétne sír mozzarella, Edam, Emmental a sír s modrou plesňou. Mám pocit, ale že trošku mi tam chýba toho síru. Vidím tam akurát tam tú modrú pleseň, ktorej tam je podstatne viacej ako pri lidlackej pici, ale toho ďalšieho síru mi tam trošičku chýba. Môžete vidieť, že viac tam vidno tú červenú farbu ako bielu, respektíve žltkastú. Na tejto Ristorante mi strašne chutí ten základ. Aj ten sír s modrou plesňou mi chutí trošičku viacej ako na tejto pici z Lidlu. Úprimne ja môžem povedať, že táto Ristorante pizza mi logicky chutí asi najviac. Jediné, čo je veľká nevýhoda tejto pici, je to, že stojí raz toľko ako táto z Lidlu. A aj tak stále dosť viac aj od tejto Tesco pici, takže to je dosť taká trošku nevýhoda. Výhoda je vtedy, keď napríklad je v akcii, že stojí euro 50, a ktorý sa to oplatí kúpiť, ale za mňa je tá cena dosť prehrotená za 3 eurá. Keď si zoberieme ale pomer ceny a kvality tej pici, tak je taký, že mi to vychádza približne na nejakých tiež 8 bodov z 10. Keby tá cena je malinko menšia, tak by to mohlo byť kľudne aj 9 až 10 nie, ale je to 8 bodov z 10. Pizza je výborná, ale bohužiaľ tá cena to doskazí, lebo 3 eurá je dosť. Je to hrozne veľa. A na záver, ako poslednú pizzu, tu máme pizzu z Kauflandu. Krabica vyzerá takto. Tak. Stone baked quattro formaggi deep frozen pizza. To je asi tak všetko hneď. Nachádza sa na nej sír pizza s mozzarellou, edamom, emmentálom a modrou plesňou. OK, som zvedavý, ako bude chutiť táto pizza. Táto pizza presne, si nepamätám koľko stojí, pretože nenašiel som cenu ani na internete a bohužiaľ som si neodfotil, ale pokiaľ dobre viem, tak stojí okolo euro 20, euro 30, takže si myslím, že je najlacnejšia z nich. Preto som na ňu extra zvedavý, že ako bude chutiť. V akcii som ju našiel, že stála 90 centov. Mám tu nejaký chlop zase. Franky, aj tu mám, dík. Aký obrovský chlop, Franky, to jak sa sem dostalo. Táto pizza na prvý pohľad je taká asi trošku, taká možno viac nadýchaná. Na spodku má také hrudky trošku. Trošku mi to pripomína Domino's pizzu, lebo Domino's pizza má tiež ona má také bublinky alebo také niečo. Ale celkovo aj tie kraje, aj takéto celé je dosť také nadýchané. Má tiež tie okraje dosť také, že veľká časť je tam suchá a že až potom ďaleko ide nejaký paradajkový základ, čo mne veľký problém nerobí, pretože ja tie okraje mám veľmi rád. Tuto cítiť na tom strede, že normálne sa tu prepadáva ten síru, že normálne to ťahá dole, že tam je toho celkom dosť, takže som zvedavý, ako to bude chutiť tam v strede. Trošku ma teda ale mrzí, že to je viac v strede. Paradajkovú základu tam vyzerá byť celkom fajn, aj to síru s modrou plesňou tam vyzerá byť celkom fajn. Tuto je akože trošku prehrotené. Až, tuto zase trochu nič, ale zase na týchto kúskoch mi to príde, že tam je toho tak akurát. Takže som zvedavý, že jak to bude chutiť. Čo mi to pripomína? To cesto mi pripomína strašne langoš, ale to korenie sa mi tam strašne nepáči. Čo to je za korenie? Čierne korenie? Nie, je to čierne? Môže to byť čierne korenie? Kari? Že to je také... Kari, áno, je to kari. Také trochu kari. Keď si tak... Predstavím kari rýžu, tak toto je proste kari pizza. Akože dosť mi to ale nechutí, je to dosť weird. Není to hrozné, ale proste trošku mi to tam prekáža. Tejto pici absolútne nie som veľmi nadšený, to kari mi tam vôbec nechutí. Toto by som od pici nečakal. Tiež moc tam toho síru teda necítim, skúsim si odkusnúť možno niekde tuto v strede, či budem cítiť trochu viac toho síru. OK, tu ho cítim celkom dosť, ale tá pizza je dosť gumená. Je taká naťahovacia. Langoš s
curry príchuťou a s plesnivým sírom. Takže tejto pizzi by som dal možno nejaké 3 body z 10. Podľa môjho názoru je táto z Teska aj tak asi najväčší výherca. Je celkom lacná a je celkom aj dobrá, takže je to taký priemer úplný. Keď ale neprihliadame na cenu, tak samozrejme Ristorante vždycky to vyhrá, pretože tá pizza je fakt výborná, len tá cena je prehrotená. Takže toť všetko k môjmu hodnoteniu. Vidíme sa určite pri nejakej ďalšej recenzii. Som rád, že som takúto recenziu konečne mohol spraviť. Takže vidíme sa na budúce a tak sa teda majte a čaute.